V dnešnom výklade textu z Metolového evanjelia spojíme nespojiteľné kapely. Okrem toho, že stále spájame dve veci, o ktorých si ľudia myslia, že sa to nedá, čiže kresťanstvo a rock metal. Tieto dve kapely budú Lamb of God a Disciple, obidve zo Spojených štátov. Zatiaľ, čo jedna z nich má ťah na bránku smerom ku krížu, pozitívne myslené, druhá, doteraz som si myslel, že ide proti krížu po boku Slayera, Behemotu a iných. Počúvajte a dozviete sa viac. V dnešnom texte z Metolového evanjelia máme prvú kapitolu Jána od 35. verša do konca kapitoly. Máme na scéne niekoľko postav. Môžete to sledovať vo svojich Bibliách. Nachádzame sa pri rieke Jordán, pri Jánovi Krstiteľovi, ktorý ponára ľudí do vody na znak vnútorného očistenia. Pritom ich pripravuje na to, že po ňom príde niekto väčší od neho, niekto, kto bude v jeho činnosti pokračovať a ešte ju rozšíri. Pokračovateľ, kvôli nemu to Ján robí. Keď príde on, jeho úloha končí. Ján má svojich nasledovníkov, učeníkov, žiakov, ktorí sa od neho učia a štýlom vyučovania životom, priateľstvom a nielen pár hodín školskej dochádzky, ale venovať tomu celý život. Prijať od učiteľa všetko, celú jeho bytosť, celý jeho štýl rozmýšľania. A keď prichádza Ježiš, tak títo Jánovi nasledovníci chcú takýmto štýlom nasledovať Ježiša Krista. Priatelia, tak Ján stojí pri tej rieke a pozerá, že ide okolo Kristus, Ježiš. A vraví, aha, baránok Boží, to je ten, o ktorom som vám toľko rozprával. No a oni sa vyberajú za Ježišom. Priatelia, vyzerá, že títo dvaja, Filip a Ondrej, ktorí opúšťajú Jána a vydajú sa za Ježišom, a že sú takí nešikovní, nevedia moc rozprávať, sú to také nemehlá. A ako keby Ježiš sa ich pýtal, že čo hľadáte, straťili ste okuliare. A oni zo seba nevedia vypotiť nič múdre, len majú trému a pýtajú sa, kde bývaš? A na to ich on pozýva ku sebe. Mali pred ním obrovský rešpekt. Bola to osobnosť. Ešte boli na začiatku svojho pôsobenia a oni vedeli už od Jána, že Kristus, Ježiš je niekto. Ale aj tak idú za ním. Nabrali odvahu a idú za ním. Prvý krok, ktorý niekedy musíme spraviť. Ísť za Kristom. A ako keby on až potom si nás všimol. A on ich pozýva do blízkeho vzťahu s ním. Poďte ku mne na návštevu, na večeru. Celý deň trávia s ním. A tak spoznávajú Ježiša veľmi blízko. Podobne ako v Biblii je i niekoľko príbehov, kde sa hovorí o spoznávaní, vzájomnom spoznávaní. Napríklad Adam spoznal svoju ženu Evu a ona počala dieťa. Je to niečo veľmi blízke. Boh nás pozná. Žalm 138 hovorí, Hospodine, ty si ma preskúmal a poznal. Jeden z tých dvoch učeníkov, Filip, sa niekde zatúlal, takže Ježiš ho znova musí hľadať. Ježiš nás hľadá. Nielen nás necháva prísť ku nemu, ale aj nás sám hľadá. Ježiš sa ku nám správa individuálne, osobne, ku každému prichádza zvlášť. A tak ďalší dvaja majú iný príbeh. Ondrej privádza svojho brata Šimona ku Ježišovi a tam sa to priateľstvo s Ježišom udeje skrze Šimonovú vlastnosť. Ježiš mu dáva nové meno, ktoré znamená skala. Odteraz sa budeš volať Peter. A Šimon bol doteraz taký rozháraný, nestály a síce horlivý, ale nič moc. Tak Ježiš hovorí, že premeníš sa na skalu a budeš taký pevný. A ďalší je Natanael. Natanael je zvláštny intelektuál, filozof, možno skeptik. A tam sa deje poznanie s Ježišom, teda najprv skrze
Filipa, ktorý ho privedie ku Kristovi. A potom Kristus má taký prorocký vhľad do jeho duše, do jeho takého miesta, kde sa nachádza. Hovorí mu, že videl som ťa pod stromom. A pomenuje miesto, ktoré nikto okrem Boha nemohol vedieť. Tak Natanael to hneď chápe a vraví, že ty si prorok, ty si Boží syn, ty si Mesiáš. A podobne píše apoštol Pavel, svätý Pavol v prvom liste do Korintu, v 14. kapitole, o proroctve. Takže toto je proroctvo. No a teraz spomeniem obidve kapely. Prvá Lamb of God. Je to kapela, ktorá využíva náboženské symboly a kresťanskú reč, ale skutoční true, praví metalisti, kresťanskí metalisti ju nepovažujú za kresťanskú. Podobne poľská kapela Báťuška, ktorá využíva pravoslavnú symboliku, ale nie sú kresťania. Obidve môžu byť bránou ku kresťanstvu, ale nevedú ku Kristovi. A prečo to spomínam? Natanael je ten, ktorý poznal viacerých falošných, nepravých mesiášov, a ktorí sa tvárili na Kristov, takých akože baránkov Božích. A Lamb of God nie je skutočný baránok Boží, nevedie ku Kristovi, aj keď majú vzťahy, blízke vzťahy s kresťanskými kapelami. A Natanael sa pýta, že čo môže byť z Nazareta dobrého. Ako ľudia dneska. Čo? Kresťanský metal? To čo za kravinu? Ale po osobnom stretnutí zmeníte názor. Natanael po osobnom stretnutí s Ježišom zmenil názor. Priatelia, tak je tu niekoľko typov osobností, na ktoré Ježiš rôzne reaguje. Sú tu tí, ktorí rozprávajú druhým o Ježišovi, ktorí to majú zjavené, tú pravdu. To je Ján Krstiteľ. Sú tu takí, ktorí prichádzajú ku Ježišovi sami a spoznávajú ho. Sú tu takí, ktorých niekto druhý pozval ku Ježišovi. Sú tu takí, ktorí privádzajú ľudí k Ježišovi. Priatelia, na záver, kapela Disciple. Je to v celku zaujímavá kapela, taký moderný metal. Speváka poznáte podľa nápadného znamenia, že má na polke hlavy vyholené vlasy a na druhej polke má dlhé. Disciple. Kristov učeník. Učeník, ktorý pozná Krista, ktorý má odpustené zlo a hriechy, a učeník, ktorý spoznal toho baránka Božieho a ktorý ku nemu privádza ďalších. Priatelia, tak vy, ktorí ste už počuli o baránkovi Božom, tak pozývam vás, vstúpte do vzťahu s ním. Pre tých, ktorí prežívate neistotu, tak Boh vás chce postaviť na skalu, dať vám istotu a pokoj. Pre vás, ktorí ste skeptici, lebo ste toľkokrát boli oklamaní, ja vám hovorím, skúste ešte raz otvoriť svoje srdce Kristovi Ježišovi ešte jedenkrát. A na záver, podajte túto správu ďalej. Nie, nelajkujte toto video, ale choďte ku svojim známym a hovorte im o Ježišovi. A podajte tú správu ďalej. Choďte na metalové, rockové, punkové, hardkorové koncerty, na rôzne akcie a hovorte tam o Kristovi, o baránkovi Božom. Nech vás Boh sprevádza a nech je Kristus s vami.